to je podstatné, že ťa to baví. Jasne, že ma to baví. Ja baví všetko, ja robím to, čo ma baví. Nikdy nerobte to, čo vás nebaví, ľudia. Nikdy to nerobte. Jediné, čo ho dosiahnete, že to skurvíte, že to proste nebudete chcieť robiť a pôjde to dole pičov všetko potom. Aj keď to nemusí mať hneď výsledky, keď to nemusí byť hneď proste diamantové, ale robte to, čo vás baví. To je podstatné, veľmi, veľmi, veľmi podstatné. Poďte sa, ja streamujem pre pár ľudí, ale robím to, pretože ma to baví, pretože je to top. Pre mňa je to proste, mňa to naplňa jednoducho, vysielať pre ľudí. Naplňa ma to.